obce si neuvedomujú, že cez pachtovnú zmluvu majú veľkú možnosť ovplyvniť, čo sa deje v tej krajine. Takže nejde len o to robiť krajinné prvky, o ktorých tu už bola reč a sú veľmi dôležité v krajine, ale tým tá vaša úloha obce nemusí končiť, pretože vy tam máte ešte obrovský potenciál v ďalších výmerách, kde môžete nejak zmysluplne ovplyvniť, jak sa občanom žije v tej krajine a jak to tam funguje. Zásadné tam je, že sme sa pozreli, za akých podmienok obce prepachtovávajú pozemky. Urobili sme rating pachtovných zmluv a zistili sme, že to je rôzne. Niekde sú tie podmienky veľmi dobre nastavené, niekde úplne schádzajú tie podmienky. Rating máme zverejnený na stránkach, takže sa môžete pozrieť, ako ktoré obce hospodária a zároveň tam vysvetlené, čo je na tom špatne, čo sa dá zlepšiť a podobne. Prečo je pôda dôležitá, si povieme na tomto obrázku. Keď sa pozrieme, čo všetko sa udialo za posledných 100 rokov, tak udialo sa toho strašne veľa. Ale za úplne rovnaký úsek sa vytvoril len 1 cm ornice. A teraz si predstavte, že príde nejaký silný vietor alebo silné zrážky a oni odplavia tú ornicu. Takže máme proste 100 rokov histórie preč. Častokrát nenávratne. A tá ornica, ktorá by nás mala živiť, tak tá potom končí v intravilánoch obcí, na silniciach, sú zaplavené domy, námestia a podobne. Takže ako tam sú tie súvislosti, kde vy na jednej strane na jednej strane vy ako obec dávate tie pozemky zemedelcom a na druhej strane, pokiaľ sa tam špatne hospodári a nehlídate, jak ten zemedelec na tom hospodári, tak dochádza k tomu, že váš vlastný majetok spôsobuje škody na obecnom alebo súkromnom majetku. Pôda je hrozne zásadná aj kvôli tomu, že keď hovoríme o zadržaní vody v krajine, tak vlastne by sme mali mysleť na to, že ide hlavne o zadržanie vody v pôde. Pretože najvýznamnejšou zásobou vody je pôda. Ale iba zdravá pôda. Pokiaľ je pôda zdravá, tak dokáže zadržať enormne veľké množstvo vody, ale bohužiaľ väčšina pôd v Česku je degradovaná a dokáže zadržať úplné minimum. Výskumný ústav meliorácie a ochrany pôdy urobil štúdiu a zistil, že keby sa zlepšilo hospodárenie na celej výmere ornej pôdy v Česku, tak by dokázala pôda zadržať o 40% viacej než v súčasnosti, čo je ďalších 11 nádrží Lipno. Takže pokiaľ riešime dilemu, kde je lepšie zadržať vodu, či vo vodných nádržiach alebo v pôde, tak jednoznačne v pôde, ale musí sa zlepšiť spôsob hospodárenia. Trochu vám vysvetlím, prečo je to zásadné a jak by v ideálnom stave mala fungovať obecná pôda. V ideálnom stave by mala byť v akumulačnom režime, kde neustále dochádza k obohacovaniu pôdy, dochádza k fixácii oxidu uhličitého tým, že vlastne na povrch je neustále krytý buď tržnými plodinami alebo medziplodinami, prípadne nejakými ďalšími výsadbami. Môže tam byť agrolesníctví, nejaké krajinné prvky, alebo tam môžu byť trvalé lúky a pasienky. Keď je všetko v ideálnom stave, tak tá pôda je plná života, fungujú tam všetky tie procesy, jak majú a dochádza k akumulácii uhlíku, humusu, je tam hodne pôdnych organizmov, tá pôda má dobrú štruktúru. A to je práve zásadné, pretože keď ona má dobrú štruktúru a naprší do nej, tak neodchádza k povrchovému odtoku vody, ale naopak dochádza k jej zasakovaniu, síteniu podzemných zdrojov a podobne. Lenže bohužiaľ, väčšina pôdy je v exploatačnom režime, kde tá pôda je doslova ždímaná úplne na maximum. Tam dochádza k tomu, že tých pôdnych organizmov tam moc není, štruktúra pôdy je zbortená, keď naprší, nedokáže zadržať tú vodu, naopak tá voda do toho vôbec nevsakuje, odteká po povrchu, čím dochádza k eróziám. Ubýva tam uhlík, humus, minimum pôdnych organizmov a naopak zemedelec tam musí dávať nové a nové vstupy vo forme minerálnej výživy. Intenzívne musí chemizovať, aby vôbec niečo z toho vypestoval. Tá pôda funguje iba ako doslova držiak na rastliny. Je to taká hydropónia, keď je sucho, pretože v hydropónii môžu zemedelci tú vodu dodávať, koľko potrebujú. Vo voľnej krajine nie. Takže keď nevyužijú tie zrážky, ktoré tam napadnú, tak potom pracujú len s tým, čo tam je. A keď je sucho a pôda tú vodu nie je schopná zadržať, tak tá voda chýba plodinám, nie sú výnosy a je to proste taký začarovaný cyklus, z ktorého proste nejde cesta von. Tí zemedelci sa tam snažia proste dávať ďalšie a ďalšie vstupy v podobe hnojenia priemyselnými hnojivami
ale to prostě nefunguje, protože keď není voda, tak to stejně nefunguje. Jak do toho hodně jezdia, tak tu pôdu o to viacej utužia, zase sa poškodí tá štruktúra a zase sa zhoršujú zasakovacie a ďalšie vlastnosti pôdy. V okamžiku, keď sa na pôde špatne hospodári, tak tá ideálna štruktúra, kde jednotlivé tie pôdne častice, agregáty sú spojené rôznymi organickými látkami, je to prerastené hubami, držia to pohromadě baktérie a produkty týchto organizmov, tak táto štruktúra sa v tej exploatačnej fáze rozpúšťa, rozpadá a potom, keď naprší, tak dochádza k tomu, že vlastne tá štruktúra sa rozpadá a tá ornica aj s tou vodou steká do intravilánu obcí. Vy častokrát ako starostovia riešite záplavy alebo povodne, ale v podstate vo väčšine prípadov to nie sú práve záplavy alebo práve povodne, ale sú to len stopy alebo následky eróze, ktorá vzniká na tej ornej pôde. Takže tu je dôležité si uvedomiť, že keď máte nejakú ornú pôdu, ktorú majú zemedelci v pachte, tak je zásadné dobre nastaviť podmienky toho pachtu, aby nedochádzalo k následným škodám na majetku. Riešením všetkých tých problémov, ktoré som naznačil a ktoré určite ako poznáte, pokiaľ tam nemáte neúplne príkladne hospodáriaceho zemedelca, je regeneratívne zemedelství. Regeneratívne zemedelství je orientované na zdravie pôdy. Pretože keď je pôda zdravá, tak funguje správne. Regeneratívne zemedelství využíva postupy, ktoré využívajú aj iné formy zemedelství s tým, že sa ten hlavný rozdiel medzi tým konvenčným alebo ekologickým zemedelcom je práve to, že sa zameruje na zlepšenie stavu pôdy a ekosystémových služieb. Podporuje nadzemnú aj podzemnú biodiverzitu. Takže my keď hovoríme o biodiverzite, tak každého napadnú nejaké rastliny, nejaké živočíchy, ale zabúdame na to, že pod zemou je tá biodiverzita tých organizmov ešte väčšia než nad zemou, akurát ju nevidíme. Keď sa pozrieme na to, jak vypadá regeneratívna pôda versus konvenčná pôda, tak vám popíšem tieto dva obrázky. Oni sú urobené na Južnej Morave, kúsok od Brna. Papierovo je to ten istý druh pôdy. Sú to kvalitné černozeme na spraši, ale na tejto pôde vidíte, ktorá je výrazne v lepšej štruktúre. Korene rastlín prenikajú výrazne hlbšie. Tá štruktúra pôdy je výrazne lepšia, takže keď do toho naprší, lepšie to vsakuje. Nie je tam žiadne utuženie. Na tejto druhej pôde už na prvý pohľad vidíte, že je výrazne svetlejšia. To znamená, je tam nedostatok humusu. Keď je tam nedostatok humusu, nie je tam dobrá štruktúra a je tam vidieť utuženie s tým, že keď naprší, tak tá voda hlbšie už pod tú, tam je proste taký ako igelit, ako keby natiahnutý a ona už pod to nezasahuje. Nejdu tam ani dolu korene tých rastlín, pretože ak sa to iba povrchovo spracuje tá pôda, a neustále tam jazdia tie autá zemedelské techniky, tak tým pádom tá voda nevsiakne dolu, ale odteká buď úplne po povrchu, alebo vsiakne len trošku a potom odtečie po povrchu. Alebo teda plitko pod povrchom. Keby všetci zemedelci prišli na regeneratívne zemedelství, tak ekonómovia vypočítali, že by to znamenalo výraznú úsporu hnojív, pohodných hmot a času. Takže není argument to, že my nemôžeme niečo robiť, pretože sa nám to nevyplatí. Naopak, proste tvrdé dáta zemedelcov, o ktorých aj my vieme a spolupracujeme s nimi a zistujeme, okoľko im klesli náklady, jak im funguje tá pôda, tak ukazujú pravý opak. Takže je to zase o tej edukácii aj tých zemedelcov a na tom práve v projekte Živá púda pracujeme, kde im vysvetlujeme, prečo má zmysel hospodáriť inak, obzvlášť keď tam dochádza k nejakým eróznym udalostiam. A vlastne pomáhame aj obciám, pretože vy keď prídete za zemedelcom a poviete, tak zase nás vyplavilo, urob s tým niečo. A zemedelec povie, ja som urobil, čo som mohol, ale mi to nefunguje. Tak je evidentne niekde chyba, ale proste ten zemedelec si sám nedokáže poradiť. A práve tu fungujú naši konzultanti, že pokiaľ má obec záujem toto riešiť a potrebuje nájsť s tým zemedelcom spoločnú reč, pretože je nám jasné, že jak starostovia, tak vedenie obcí sú z rôznych spoločenských odvetví, málo kto odborník na zemedelství, takže vždy je dobre sa práve poradiť a my dokážeme, pretože máme v týme zemedelcov praktikujúcich, dokážeme vlastne poradiť, čo na konkrétnom pozemku by zafungovalo, čo keby sa urobilo inak, tak by fungovalo a bolo lepšie.
Pretože zásadné sú práve tie informácie a zdieľanie skúseností, tak sme vytvorili jednak platformu pre regeneratívne zemedelství, kde sú všetky informácie, sú tam články, praktické skúsenosti, kontakty na zemedelcov, ktorí majú bezodevnú techniku. Takže pokiaľ by aj niekto chcel vyskúšať bezodevnú techniku, ale je to veľká investícia a nevie, čo má od toho očakávať, tak si môže nezávazne nechať 1-2 polia vyskúšať, osiať alebo obhospodárovať tou technikou a potom uvidí, či mu to dáva zmysel alebo nedáva zmysel. Z našej praxe vyplýva, že keď to niekto vyskúša, tak potom v ďalšom roku väčšinou prechádzajú celou výmerou do regeneratívneho zemedelství a zároveň sa združujú v spolku pro regeneratívne zemedelství, kde si tí zemedelci vymeniajú skúsenosti. Pretože to už je potom skutočne vyšší level, kde samosprávy na to vôbec nemajú ani odbornú, ani časovú kapacitu a aj tak, jak vy bežne zdieľate so svojimi kolegami na úrovni samospráv, čo vám funguje, čo vám nefunguje, tak úplne stejné, to je vlastne diskusný priestor pre zemedelcov, jak na platforme, tak v spolku, kde si napriamo môžu vymieňať skúsenosti medzi sebou. Teraz, aby ste to vedeli v praxi predstaviť, čo by ste mohli požadovať po zemedelcoch, aby robili na tých vašich pozemkoch a úplne ideálne si to dať do pachtovnej zmluvy, tak vám ukážem pár príkladov. Hneď tento prvý obrázok, to je pole na Južnej Morave. Je to fotené v listopadu, ten porost je asi takto veľký a nie je to vôbec žiadna tržná plodina. Je to pestrá zmeska medziplodín, vidíte tam všetko možné a vysialo sa to tam, respektíve zemedelec sa tam vysial po sklizni hlavnej tržnej plodiny, čiže v tomto prípade bola pšenica a tento porost tam bude tak dlho, dokiaľ tam nedá na podzim nejakú ozimnú plodinu alebo na jaro jarinu, napríklad kukuricu. Pointou je v tom, že normálne sú tie polia holé. Keď sú holé, tak sú náchylné jak na vodnú, tak na veternú eróziu. V okamžiku, keď je tá pôda takto krytá, tak jednak, ako som vám ukazoval na tých obrázkoch, dochádza koreňom rastlín k zhodnocovaniu tej pôdy, zlepšovaniu jej štruktúry a podobne, ale zároveň je ten povrch pôdy doslova chránený takou perinou, takže nemôže dochádzať k erózii. Toto sú zase ďalšie fotky. Zemedelci nám častokrát argumentujú, že ako u nás to nejde. A teraz si doplňte u nás akúkoľvek miesto v Českej republike. Takže mi schválne typicky Vysočina povie. U nás je už moc chladno a moc vysoko, takže toto je fotka z Vysočiny. Tam je zase ďalšia fotka, tam už vidíte, že je dokonca nasnežené do tej medziplodiny. Tam je zrovna reďkev. Takže dá sa to urobiť úplne kdekoľvek v Českej republike. Sú praktické skúsenosti a práve preto zase sa vraciam späť k tej platforme a k tomu spolku, že robíme aj workshopy pre zemedelcov, ale zároveň nie je nič jednoduchšie, než prísť navštíviť tohto zemedelca, spýtať sa, hej, jak to robíš, že to tam dokážeš takto na Vysočine urobiť a stíhaš to urobiť medzi 2 tržnými plodinami. Takže funguje to, ide to, stačí chcieť a stačí hľadať tie informácie a skúšať. Tuto zase dávam príklad, toto je reďkev, taká tá dlhá s dlhým koreňom, ktorú bežne sa dá kúpiť aj v obchode. Pointa tej reďkvy ju vidíte tu, že pokiaľ zemedelec má utúžené podorničie, čo je niekde v tejto vrstve, tak ten hlboký koreň reďkve, ale nielen ten široký, ale aj ten úzky, tú pôdu doslova proste prerie do veľkej hĺbky, výrazne hlbšie, než to dokáže urobiť pluh. A je to výrazne efektívnejšie, než to dokáže urobiť pluh. Pretože to je lacnejšie, pritom sa nepoškodzuje už tá stávajúca štruktúra pôdy, naopak sa iba zlepšuje a hlavne to urobí výrazne hlbšie, kde by to ani ekonomicky nedávalo zmysel, aby tak hlboko tí zemedelci orali. Takže pokiaľ orať, tak najlepšie takouto reďkou bezorevne. Jak ste videli teraz tie polia, kde je úplne veľká vegetácia, alebo aj keď vidíte strnište po sklizni, tak tuto vlastne nevidíte žiadnu holú pôdu. Tuto vidíte vymrznutú medziplodinu, takže tá hmota, ktorá má teraz na podzim kľudne 1 meter, behom zimy zmrzne, vietor to rozfúka, napadne na to sneh, uvarí to a na jaro rovna do toho zemedelci môžu prísť a pomocou bezorevných secích strojov vysiať následnú tržnú plodinu. Výhoda tohto systému je, že tá pôda vlastne nikdy není holá, takže nikdy nemôže dôjsť k vodnej alebo veternej erózii. Zase dám niekoľko príkladov. Tuto je vysiatý mak. Vidíte, že bol vysiatý rovno po sklizni pšenice. Tá pšenica, to strnište nebolo zapracované do pôdy. Schválne dávam príklad maku, pretože zemedelci častokrát argumentujú, že to nejde do všetkých plodín a že do maku to nejde vôbec, pretože má veľmi malé semienka, vyžaduje tzv. Jemné spracovanie tej pôdy pred výsevom.
Lenže keď ten zemedělec urobí podľa tej starej školy, podľa starých poučiek jemné spracovanie pôdy, že ju úplne nakyprí a potom mu do toho naprší, tak všetka tá ornica skončí vo vesnici. Takých príkladov máme furt spústy. A toto je príklad, že aj keď vidíte, že tá štruktúra tej ornice vlastne ako keby je hrudkovitá, že si poviete, tie semenka nemajú šancu vyrásť, tak krásne vyrástli. A nielenže vyrástli, zemedělec tam normálne sklidil mak na krásnom makovom poli. Častý problém sú zase širokoriadkové plodiny, najčastejšie kukurica, slnečnica. Tak zase uvádzame príklad, kde zemedělec tam vysial nejakú nízku plodinu. Napríklad na týchto obrázkoch je jetel plazivý, ten je proste nízky, 5-10 cm maximálne. A tým, jak sú tie širokoriadkové plodiny ďaleko od seba, tak je tam veľa voľného priestoru, obzvlášť pokiaľ zemedělec ide v tom štandardnom režime, že to poore a potom do toho urobí tie krásne riadky a keď do toho naprší, tak všetká ornica je vo vesnici. A tuto je tá výhoda v tom, že vlastne ten povrch je celoročne krytý a keď naprší, tak sa nič nedeje. Navyše, jak je tam tie zelené rastliny, tak oni krásne tými korienkami prerijú tú pôdu a tá voda o mnoho lepšie vsakuje. Takže zase ideálny príklad, jak sa dá pestovať kukurica, kľudne aj na erózne ohrozených plochách, bez toho, aby to spôsobovalo eróziu. Tuto je zase ukázaný príklad toho, kde sa to zasadilo do vymrzujúcej medziplodiny, ale úplne stejne sa to dá siať aj rovno do strnište po predchodzej plodiny. A potom tam je ďalší príklad, že sa takto dá robiť aj zelenina, to je pestované zelí. Zemedělec na podzim tam vysial ten jetel inkarnát, to je ten, čo sa na podzim seje a na jaro, alebo niekedy v květnu sú tie krásne červené polia. On to niekedy, jak to začína kvitnúť, povála špeciálnym strojom a rovno do toho vysadzuje to zelí. Takže zase tam je vlastne celoročne, tam není holá pôda a nemôže dochádzať k erózii. Výrazne slabšie sa dá hospodáriť aj na trvalých trávnych porostoch. Je to regeneratívna pastva, pásť sa dá úplne všetko, nie len klasickí kopytníky, ale aj drúbež alebo prasatá. Pointa je v tom, že tie zvieratá sa nie sú stále na jednom mieste na tej pastvine, kde štandardne dochádza k vydúpaniu, degradácii trávneho porostu, k utuženiu tej pôdy a potom vlastne ako keby keď naprší, tak veľký objem vody je schopný uvoľniť aj pastvina. Pokiaľ je to regeneratívna pastvina, tak tie zvieratá sa tam preháňajú postupne v menších oplôtkoch. Výsledný efekt je, že keď na takúto pastvinu naprší, je výrazne väčšie a efektívnejšie zadržovanie vody priamo tam. Takže aj keď to je pastvina na svahu, tak výrazne menej vody odtečie aj pri vialových hliakoch. A ďalší spôsob, jak sa dá zlepšiť stav v krajine, je využitie nového dotačného titulu agrolesníctví. Toto sú fotky z Talianska, aby ste si vedeli nejak predstaviť tú celú situáciu. Toto je konkrétna realizácia u Vyškova. Zhodou náhod to bol cirkevný pozemok, kde cirkev mala 10-hektárové pole, kde bol veľký zemedělec, nebola s ním spokojná, jak hospodári, on vyslovene drancoval tú pôdu. Rozhodla sa to prepachtovať ďalším zemedělcom. Mali tam problémy s eróziou, na svahoch mali problémy s vodnou eróziou, na rovinách mali problémy s veternou eróziou, pretože tam boli veľké rozsiahle polia. Takže tam po dohode s tými zemedělcami to prepachtovala zemedělcom, ktorým tam robili agrolesnický systém s tým, že vlastne ak tie stromy vyrastú, navyše tam je zatrávnený pás, tak to funguje na zamedzenie v tomto prípade veternej erózii a medzi tým normálne tí zemedělci pestujú, čo potrebujú. Klasické polné plodiny. To agrolesníctví je vlastne taká úplne ideálna kombinácia niečo medzi tým veľmi intenzívnym zemedělstvím, ktoré tu je stále možné robiť, a krajinnými prvkami, z ktorých ale zemedělci takzvané nemajú žiadny úžitok, lebo tam nemôžu robiť tú produkciu potravín. Samozrejme potom je ďalšia možnosť krajinné prvky, o ktorých tu už bola reč. Ja by som to akurát doplnil ešte takou ako možno pre vás novou myšlienkou. Častokrát, keď riešite výsadbu krajinných prvkov, tak vás napadne vysadzovať stromy alebo vysadzovať kríky. Tak ja by som povedal, že nemusíte len vysadzovať, ale môžete aj vysievať. Je to výrazne lacnejšie, existujú na to metodiky. Tuto je ukážka, kde vlastne ako keby bolo pole, ktoré po sklizni sa nechalo tak a normálne sa tam vysiali semená drevín, ktoré v rôznych kombináciách.
potom postupne to vyrastie, tie dreviny sa postupne po pár rokoch urobí nejaká prebierka, nechajú sa tam tie cielené dreviny. Výhoda tohto založenia je, že dokážete aj veľmi rozsiahle napríklad vetrolamy alebo remízky v krajine urobiť vlastne za zlomok peňazí oproti štandardnej výsadbe s tým, že už toto, keď je to nejaké také ako zatrávnené, funguje ako dobrý protierózne opatrenie. Je to v podstate momentálne v tých počiatočných fázach taký zatrávnený pás, ale postupne, ak tam rastú tie stromy, tak vznikne z toho úplne plnohodnotný vetrolam alebo remízek podľa toho, čo ste si tam nadizajnovali. Výhoda je v tom, že pokiaľ sa vám nepodarí získať dotačné peniaze na to, tak to dokážete urobiť aj svoje pomoci alebo úplne s minimálnymi finančnými nákladmi. Samozrejme sa dajú robiť potom aj polné cesty, ale tie by som už asi, tieto dávam len tak pre úplnosť, pretože tým sme sa venovali v samostatnej prednáške. Možná klidně ještě čas máme, tak já jsem slyšela, že někdo jste tady polní cesty řešili, tak klidně něco málo řekněte, vyniká, myslím, že to může být zajímavý. Obce majú častokrát pozemky, ako napríklad na tomto, kde je nejaká historická polná cesta. Za mňa je úplne ideálny stav vždy urobiť pozemkovú úpravu, pretože tú polnú cestu si môžete urobiť tak, jak potrebujete aktuálne v tej krajine mať, pretože tie historické katastre sú proste 200 rokov staré. V Čechách je to častokrát jakž takž dobre umiestnené aj pre dnešné podmienky, ale na Južnej Morave, alebo teda na Morave obecne, tam sú drobné pozemky, ktoré vlastne historicky sú to drobné pásky, tie cesty idú nejakým spôsobom, kde to úplne nedáva zmysel. Na takomto, toto evidentne z Čiech fotografia. Na Južnej Morave by tam len na tejto oblasti by tam boli proste stovky proste nejakých drobných parcel. A je to presne to, na čo narážate, že keď tie pozemky nemáte v dobrom stave, tak ťažko tam môžete nejaký zmysluplný krajinný prvek dať. Takže pokiaľ máte možnosť urobiť pozemkové úpravy, tak za mňa to je vždycky najlepšia cesta. Na druhú stranu pozemkové úpravy sú beh na dlhú trať, niekedy aj 10 rokov, takže pokiaľ vás trápia nejaké problémy a nemáte čas na to čakať, tak sa môžete pustiť do obnovovania aj stávajúcich historických polných ciest. Nemusíte to nutne urobiť vždy v celom rozsahu, proste urobíte tú časť, ktorá sa vám hodí. Takže tuto je modro zvýraznená nejaká historická polná cesta, tak dajme tomu v prvej fázi má zmysel urobiť aspoň tento úsek, aby sa obmedzilo, to pole zmenšilo, obmedzili sa treba z nejaké tie zlepšili sa odtokové pomery, obmedzila sa tá erózia, prípadne potom v tomto prípade možné urobiť aj túto cestu, ale zase je to o tom, že vždycky nejak ako rozumne. S tým, že pokiaľ idete do pozemkových úprav, tak za mňa ako zásadná rada myslieť na to, aby ste vedľa tej polnej cesty, ktorú máte naplánovanú v nejakej v nejakej zákonom stanovenej minimálnej šírke, tak aby ste si do toho vždycky mysleli na to, keď tam budete chcieť dať stromy alebo nejaký krajinný prvek. Alebo keď máte nad obcov nejaký pozemok, ktorý vás ohrozuje, či už vodnou alebo veternou eróziou, tak k tej polnej ceste dať aspoň 10 metrov široký doprovodný pás, ktorý zostane v majetku obce, aby to vyslovene pozemok pre nejakú krajinnú zeleň. Toto má obrovskú výhodu totiž potom v tom, že keď príde na tú realizáciu, tam by som ešte možno urobil malú odbočku k tomu, že keď urobíte pozemkové úpravy, tak ďalším zdrojom financovania je rozpočet Státneho pozemkového úradu, ktorý na realizáciu týchto vecí, ktoré sú evidované v pláne spoločných zařízení, poskytuje financie. Takže to je aj ako ďalšia výhoda toho. Ale zásadné je mať tam nachystané tie pozemky. A mať tam nachystaný ten pozemok je dobré aj z toho dôvodu, že pokiaľ tam máte zemedelca, s ktorým sa domluvíte, tak vy napríklad tú cestu obnovíte, ale ten 10-metrový pás nemusíte využiť a môžete to kľudne nechať zemedelcovi. Ale vy nikdy neviete, kto tam bude hospodáriť za 5 rokov, za 10 rokov. A pokiaľ vám ten zemedelec bude robiť problémy, tak není nič jednoduchšieho, než mu ten pozemok zobrať z pachtu a urobiť tam to trvalé nejaké opatrenie. A to už potom záleží. Buď sa urobí len zatrávnený pás, alebo zatrávnený pás so stromoradím, takže vlastne to vznikne niečo na tento spôsob. Polná cesta obkolesená stromami. Ďalšia možnosť, pokiaľ to je na svahu, tak tým, že to máte 10 metrov široké, tak je tam dosť priestoru, prípadne urobiť aj na nejaký prúleh, alebo na nejaké technické opatrenie v prípade, že by ten zemedelec hospodáril ozaj špatne, alebo by tam prudký svah, alebo hrozili by tam nejaké pravidelné vyplavovanie prívalovými zrážkami. Takže s týmto sa dá potom ako pracovať. Je to samozrejme ako zložitejšia problematika, určite dobre sa obrátiť na odborníka a prediskutovať to s ním.
Teraz som vlastne povedal úplne všetky možnosti, ktoré vy ako obec máte a asi vám ide hlava kolem a teraz si poviete, no super, mám ešte riešim kanalizáciu, chodníky a ešte neviem čo, každý deň nové a nové požiadavky a neviete čo skôr. A na to sme my narážali opakovane, pretože to poradenstvo funguje už 5. rokom a uvedomujeme si, že a to nie len neuvoľnení, ale aj uvoľnení starostovia častokrát proste absolútne nestíhajú a je to vždy otázka priorít. A častokrát tá zemedělská krajina je častokrát tá posledná priorita, teda až do chvíle, pokiaľ vás 2-krát, 3-krát behom 1 roku nevyplaví a nie ste aj v televízii, že ste zaplavení. Takže sme ako riešili, že ako áno, musí byť na to nejaký človek, ktorý jak odborne, tak organizačne je taká pomocná ruka tomu starostovi alebo vedeniu obce obecne. Takže preto sme vymysleli polného hospodára, ktorý je vlastne vašim partnerom. To všetko, čo som tu povedal, vy si vôbec nemusíte pamätať, pretože to by mal vedieť ten polný hospodár a funguje to tým spôsobom, že on za vás urobí úplne všetko. Vy mu poviete tak, toto je moje LVčko a ideme to riešiť a potrebujeme proste poriešiť všetko. A on sa na to pozrie, zistí, aké tam máte pozemky, stanoví nejaké priority, rozdieli ich do skupín, podľa toho navrhne, čo by sa na ktorých pozemkoch dalo robiť, prekonzultuje to s vami, vy to môžete prekonzultovať na zastupiteľstve, alebo ešte potom s občanmi a na základe toho sa stanoví nejaká priorita. Pokiaľ tam ostanú pozemky, že sa rozhodnete, všetko zrealizujete ako krajinné prvky, tak sa to vypovie z pachtu a idete realizovať krajinné prvky. A potom už sa rozhodnete, aký bude zdroj financovania. Po pozemkových úpravách to niečo môžete financovať cez plán spoločných zařízení. Či sú alebo nie sú robené pozemkové úpravy, sú potom rôzne dotačné tituly. Keď budete mať ako dispozícii hodne peňazí, môžete byť hodne odvážni. Keď budete mať málo peňazí, môžete robiť nejakú minimalistickú variantu, ako som ukázal, vysievanie krajných prvkov, vysievanie stromoradí, vysievanie vetrolamov alebo remískov. Pretože vždycky sa dá niečo urobiť, ale musíte proste vedieť čo a to je práve tá služba toho polného hospodára. Pokiaľ tam ostanú pozemky, kde nemá zmysel za každú cenu ich nechať na nejaké krajné prvky, pretože napríklad budete riešiť, a kto sa potom bude o to starať, že nemôžete zase urobiť na 100% výmery, vysadiť stromy, pretože potom je tam aj problém to udržať. Takže je dobré to robiť na etapy, ale zároveň je dobré, aby tie pozemky, ktoré dočasne alebo dlhodobo majú ostať zemedělcovi do pachtu, tak je dôležité, aby sa tam dobre hospodárilo. Takže ten polný hospodár pripraví zoznam zemedělcov z okolia, pretože častokrát sa stretávame s tým, že vlastníci z rad občanov, ale častokrát aj tí zemedělci vôbec nemajú predstavu o tom, kto hospodári v ich katastri, v susednom katastri. Pretože vy to v tej voľnej krajine nevidíte, zatiaľ čo, keď viete, kde to máte hľadať, tak v tom veľpise, verejnom registre pôdy to je napísané. A keď nahliadnete do verejného registru pôdy, tak zistíte, že aha, to nemá ten zemedelec, aha, my tam máme 10 nových zemedelcov, to som ani nevedel. Takže vlastne tam ten polný hospodár vám pripraví v okolí vo vašej obce kompletný zoznam zemedelcov, ktorých môžete osloviť, keď robíte zámery na pacht. Pomôže vám zadefinovať, čo by v tom zámere na pacht malo byť urobené. Je to o tom, že proste zase, ja som síce hovoril rôzne opatrenia, ale teraz zemedelec vám povie, no ale ja to nemôžem robiť medziplodiny, lebo som na Vysočine. Ja nemôžem robiť medziplodiny, pretože som moc vysoko, u nás je zima, u nás je sucho, milión výmluv. A ten polný hospodár zhodnotí, ktoré tie argumentácia toho zemedelca je opodstatnená a pomôže mu nájsť nejaké riešenie, ktoré bude treba s nejakým rozumným kompromisom akceptovateľným, alebo mu povie a poradí a nasmeruje ho, že je to možné v susednom katastri alebo v tomto ORPčku máme ďalších 2 zemedelcov, ktorí už to, čo po vás chceme, robia. Doporučujem, pomôžem vám dohodnúť stretnutie, pôjdete sa tam pozrieť a oni vám poradia, jak to robiť. Takže ako keby je dobre vedieť, čo od neho očaká, aké sú tie možnosti. Tým vás prevedie ten polný hospodár, že vám je schopný to povedať na úroveň konkrétneho pozemku, čo sa tam dá a nedá robiť. Pomôže vám urobiť ten zámer na pacht, už budete mať zoznam zemedelcov, takže ich môžete osloviť. Tým pádom je výrazne väčšia konkurencia medzi zemedelcami a dokážete dostať výrazne lepšie nabídky. A to nie len finančné, ale hlavne aj z hľadiska toho, čo sa na tom pozemku bude robiť a jak sa tam bude hospodáriť.
Pomôže vám správne nastaviť pachtovnú smluvu, pretože síce na jednu stranu pekné, že máte niečo domluvené, ale na druhú stranu zase potrebujete, aby to bolo aj vymáhateľné. Čo keď to ten zemedelec neurobí, aby ste vy mali na to nejakú páku, keď to nebude fungovať na základe nejakej gentlemanskej dohody, tak aby ste mali páku na toho, do toho prinútiť dodržiavať tie podmienky. Alebo keď povie, že to robiť nebude, tak sa s ním rýchlo rozlúčili a dali to niekomu, kto vás bude brať ako rovnocenného partnera a urobí to, čo po ňom požadujete. No a potom je ako dosť zásadná vec, jak to skontrolovať. Jak budete vedieť, že či urobil to správne, neurobil to správne, zase nás vyplavilo, tá voda, čo stiekla, je to v pohode, je to vplyvom toho, alebo je to vplyvom toho, že ten zemedelec stále špatne hospodári a niečo tam je zlé. A toto práve sú všetko kompetencie, ktoré zvláda ten poľný hospodár. Ja vám teraz pustím, ak to pôjde. Jedného starostu, ktorému sme službu poľného hospodára poskytli. A já víceméně tím, že jsem ve funkci od roku 2022, tak jsem moc ani nevěděl, jakým způsobem to dál řešit víc, než to řešila ona přede mnou. Pak se ozvala živá půda a už jsme spolupracovali společně a společnými silami jsme to dotáhli tam, kam jsme to dotáhli a já věřím tomu, že jsme to dotáhli správným směrem. A ja vám teraz poviem, jak to dopadlo. Dopadlo to tak, že v Kujavách, čiže v Moravskoslezskom kraji, boli opakované časté rôzne udalosti. Miestami zmizol až 1 meter ornice. Došlo to tak ďaleko, že na tom mieste, kde zmizlo, bolo odplavených 1 meter ornice, tak už vytrčalo zo zeme elektrické zariadenie, ktoré bolo nejaké dráty, ktoré tam boli meter hlboko dané. Takže ako už to bolo také, že už to musíme riešiť, aj keď nás ako nezaujíma nejaká zemedeľská krajina, už to musíme riešiť z tých bezpečnostných dôvodov a ochrany tých inžinierských sietí, ktoré sú v zemi zakopané. Keď sa pozriete, tak toto je výrez z elpisu. Hýri to farbami. Čím zelená sú erózne ohrozené pozemky, ako vidíte, tých tam moc není. A drvivá väčšina sú buď žlté alebo červené, to znamená erózne ohrozené. Do toho je strašne veľa modrých línií, ktoré ukazujú, keď moc naprší, zemedelec špatne hospodári, alebo keď naprší viacej, než je tá pôda schopná pojmuť vody, tak ukazuje, kadiaľ to do tej dediny pritečie. Takže je to super aj vec na plánovanie nejakých trvalých opatrení typu suchých poldrov alebo svejlov. Zároveň, ale keď ten zemedelec špatne hospodári, tak dochádza k tomu, že týmito cestami je dedina vyplavovaná. A tam sú potom vidieť, jak to dopadá. My sme starostovi práve urobili tú lustráciu, vytipovali sme tie problémové lokality, urobili sme súpis zemedelcov, s ktorými treba zahájiť jednania a potom sme urobili jednanie s tými zemedelcami, kde sme si ich všetkých pozvali. Vysvetlili sme, prečo tam sme. Starosta na rovinu povedal, ja už nechcem riešiť odklizení bahna zo silnice, ja už nechcem riešiť odťažovanie ornice z potoka, pretože celou tou obcou preteká potok, ktorý bol neustále zanesený. V okamžiku, keď bolo zanesené koryto, tak o to väčší ten problém sa v ďalších rokoch gradoval, pretože to koryto nebolo schopné pojmuť prívalové zrážky a vyplavovalo ich. Takže prosím, sme robili stretnutie so zemedelcami, kde sme sa... A nie je to o tom, že ten poľný hospodár alebo tá obec by od stolu povedal takto zatrávni alebo urob niečo konkrétne. Bolo to o tom, že sme s tými zemedelcami diskutovali a pobavili sme sa, aké majú možnosti. A na rovinu sme im v rámci toho jednania povedali, myslíme si, že toto je nedostatočné, pretože to robíte už teraz, ale stále nás vyplavuje. Takže bolo by dobre skúsiť toto. Čo z toho ste schopní urobiť? A takto sme hľadali kompromis. A zároveň sme vlastne ako sa dostali k tomu, že potom vlastne každý zemedelec bol v rámci svojho štandardného hospodárenia schopný nastaviť alebo pristúpiť na nejaké tie naše požiadavky a adaptoval si to na to, čo je schopný ponúknuť. Takže keď má živočíšnu výrobu, je schopný aplikovať hnoj. Keď nemá živočíšnu výrobu, je schopný dávať aspoň medziplodiny. Takže týmto spôsobom sme si to nastavili. Potom sa urobil zámer na pacht, do ktorého pre každý pozemok alebo skupinu pozemkov bolo nastavené, čo tam potom zemedelcovi požadujeme. A výsledkom bolo to, že sa všetky tie pozemky prepachtovali znovu. Nakoniec to vlastne dostali úplne tí stejní zemedelci a na ďalší rok tam nebola vôbec žiadna erózia.
Respektíve jedna eroze tam vznikla, ale vznikla na pozemku, kde obec nemá, vznikla na pôvodnom bloku, kde obec nemá žiadny pozemok a vznikla na poli zemedelca, ktorý hospodári na vlastnom pozemku a s obcou nemá žiadny vzťah, ale došlo k tomu takému problému, že ten zemedelec vyplavil cez susedný pozemok zase tú obec. Takže obec potom dala si v ďalšej fázi jednanie práve s týmto zemedelcom, kde sme mu teda vysvetlili, že pred rokom sme urobili stretnutie so všetkými zemedelcami a teraz je vidieť, že tú zaťažkávaciu skúšku všetci zvládli na jedničku, ale že tento má problém. Takže sme mu úplne stejne poradili, aby sa inšpiroval od tých susedov, ktorých má v okolí, a urobil nejaké zase opatrenia, sme si domluvili, ktoré sú pre neho schodné. Takže napriek tomu, že obec nemá možnosť tomu zemedelcovi diktovať, čo má a nemá robiť na svojom vlastnom pozemku, tak ten zemedelec to prisial za svoje a dohodli sme sa na nejakých opatreniach, ktoré vlastne zamedzia tomu do budúcna. A potom, čo je dôležité, vlastne kontrolovať, čo ten zemedelec urobí. A teraz kolegyňa bola na miestnom terénnom šetrení, kde všetky tie pozemky obišla a skontrolovali sme, či ten zemedelec, či každý zemedelec, ktorý si prepachtoval obecné pozemky, urobil to, čo bolo domluvené a či sú tam stopy eróze a dopadlo to vlastne na jedničku. Takže je vidieť, že ten systém, keď je dobre nastavený, dobre vykomunikovaný s tými zemedelcami, tak vlastne funguje k obojstrannej spokojnosti. Pretože ideálny stav s vašim pachtýřom je taký, že vlastne o ňom okrem platenia pachtovného vôbec nemusíte slyšet, pretože všetko funguje a nemusíte mu volať, tak zase nás vyplavilo, pošli ľudí a poďte odklidiť to bahno. To je proste situácia, ktorú asi ako nikto z vás nechce opakovane zažívať. Ja ďakujem za pozornosť a som otvorený vašim akýmkoľvek otázkam a kľudne sa môžeme pobaviť aj ako konkrétne, pokiaľ nejaké máte, čo by ste potrebovali poriešiť vo vašich obciach.